Myslím, že teda nikomu netreba ani pripomínať, ani hovoriť, že tu máme nejaký si stav, môžeme ho kľudne nazvať aj krízový stav. A samozrejme, dnešná moja téma je téma koronavírusu a teda všetko s ním spojené. Aké v tejto chvíli a do tejto chvíli, asi teda samozrejme nie všetky, ale opatrenia vyhlásil krízový štáb a teda vy tu na okresnom úrade ste jeho predĺžená ruka? No, určite to máme tu krízový stav, ktorý sme na Slovensku teda ešte nemali. Takéto niečo sa nedá ani nejak naplánovať, ani nejak ustriehnúť. Skrátka to prišlo, keby som to mal zhrnúť, počnúc 12. marcom, keď bola vyhlásená mimoriadna situácia. Podotýkam, že bola vyhlásená mimoriadna situácia na celom území Slovenska, nielen na území okresu Žarnovica. Tak s tým boli prijímané určité opatrenia. V prvom rade boli spohotovené krízové štáby obcí, ktorých máme v našom okrese 16 plus 2 mesta, Nová Baňa a Žarnovica. Následne po týchto mimoriadnych opatreniach bolo, myslím si, k 16. marcu vyhlásený núdzový stav. Pre ozrejmenie trošku ten núdzový stav, myslím si, že to už bolo veľa o tom popísané a pohovorené, ale v praxi to znamená to, že ten núdzový stav môže trvať maximálne tých 90 dní, tak ako rozprával premiér alebo ústredný krízový štáb, s tým, že bol vyhlásený len na rezort zdravotníctva. K dnešnej hodiny doslova máme ten núdzový stav, čo máme nejaké uznesenia z centrálneho krízového štábu alebo z ústredného krízového štábu, tak v podstate sa to týka poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, ale už neštátnych, ale aj súkromných. Momentálne sú z tohto stavu vyňatí všeobecní lekári. Určite je dobre známe a verejnosťou určite prešla aj informácia, že sa pripravujú nejaké karanténne centra. Momentálne, a zase podotýkam, že k dnešnej hodiny je stav taký, že funguje to Gabčíkovo, Donovaly a myslím si, že Liptovský Jan, ak sa nemýlim. Uvažuje sa, ak to bude situácia vyžadovať, že budú poskytnuté či už zo strany Vúcky nejaké zariadenia, tie internáty alebo takéto typy ubytovacích zariadení, respektíve možno nejaké iný druh ubytovania. Zatiaľ sa poskytujú len tieto štáty. Máte, ak sa to zvýši, ten stupeň, máte aj vy v kompetencii niečo takéto tu, nazvem to miestne, teda okresne, nariadiť, alebo máte niečo už v pohotovosti v pozadí pripravené, či už materiálne alebo ľudsky? Samozrejme, keď už vyhlásený núdzový stav, tak sa bavíme o ústavnom zákone 227 o bezpečnosti štátu a tam už v podstate tie nariadenia a príkazy idú v zmysle tohto ústavného zákona. Čiže keby k niečomu takému došlo, tak určite máme pripravené aj my nariadenie. Stále pripomínam, že k dnešnému dňu... Natáčame v piatok, áno, po obede pre divákov. Zatiaľ pre nás ako okres, nakoľko okres Žarnovica, nemá takéhoto poskytovateľa, ale sme už pripravení, ak by náhodou bol niekto s trvalým pobytom v našom okrese, ľudovo povedané, keby bol povolaný niekde, tak sme pripravení na takúto situáciu. Máte teda prichystané, no ale tak keď ste len predržaná ruka, tak neviem, či mi budete vedieť odpovedať, že čo teda najbližšie sa chystá a napokon sa mení ešte aj vláda. Takže asi mi nebudete na toto vedieť odpovedať. V krátkosti to zhrniem, ako neočakávam, že budú tie opatrenia nejak uvoľňované. Skôr očakávam, že budú ešte viac sprísňované. To už avizuje aj nová vláda, že ten krok predsedu vlády akože odobrili, ale pripravujú samozrejme nejaké zmeny. Aké zmeny? Jasné. Je niečo také, čo by ste úplne tak možno pragmaticky, prakticky pre tých ľudí, napriek tomu, že všetko je, teda buď na webe, v televízii a tak ďalej, v rozhlase popísané bolo tie, ale je toho za, ja neviem, 5-6 strán rôznych nariadení.
Vedeli by ste to sformulovať tak jednoducho, čo a ako by sa mali v týchto dňoch a týždňoch a mesiacoch správať ľudia? No, samozrejme, bolo by to najdlhšie, ale jednoducho stačí povedať, buďme ľudia zodpovední. Ja stále v tejto situácii dodávam, nepodceňovať, ale zase príliš ani nepreceňovať. Vždycky treba nájsť tú zlatú strednú cestu. Vidíte aj vy, chodíte po meste, zatiaľ tých ľudí s tými rúškami, to najzákladnejšie hygienické akože nariadenie, ja si dovolím tvrdiť, že vidím v našom meste, bol som aj mimo mesta, tak zatiaľ si myslím, že sa dodržiava. Chvala Bohu, poviem tak. Čo sa týka našich, keď som v kontakte napríklad s políciou, máme tu obvodné oddelenie, tak v podstate tiež mám aj za nich tlmočiť tých podaní, alebo nazvem to možno údaní, hej. Ja viem, že tí ľudia, keď poznajú toho suseda, vidia, že sa navrátil, alebo že sa nezdržuje v karanténe, tak nech sa neboja ľudia nahlásiť, sami tí policajti hovoria, len oni to prídu preveriť. Tí ľudia, keď už zbadajú tú políciu, tak už si myslím, že trošku sú tak uvedomili, že aspoň zopakovanú tú karanténu dodržiavajú. Ešte by som mohol, ak môžem, tlmočiť poďakovanie, teda aj tu, čo máme policajtov, že fakt aj tie rúška, lebo dneska už si myslím, že nie je, nechcem povedať, že nie je problém z rúšok, ale už nejakú tú šatku alebo niečo na tie ústa už kdokoľvek nájde a aj policajti avizovali, že dokonca prostredníctvom nejakej pani, nemenovanej samozrejme, ďakujú, že teda aj im poskytli nejaké rúška. Priamo ako polícia. Priamo polícia. Takže, no. Ešte môžem dodať, že mám informáciu zase len k hodine H dneska. Boli potvrdené nejaké nálezy v tej Štiavnici v okrese. Dokonca okres Žiar nad Hronom. Zatiaľ za Žarnovicu nemám takéto informáciu. Zase k dnešnému dňu. Aké vy v prvopočiatku a do týchto dní ste prijali opatrenia, teda v prvom rade asi na zamedzenie šírenia samotného vírusu? V našej obci Hodruša Hamre už minulý týždeň sme začali s opatreniami. Prvotné boli vlastne rozdávanie letákov, ako sa majú správať ľudia pri tomto víruse. To bolo v prvom rade dodržiavať hygienu, dezinfikovať veci dennej potreby, ktoré sa najviac dotýkame, kľúčky, mobily, vypínače doma a tieto spôsoby. To sme distribuovali už štvrtok a piatok. Následne sa nám prihlásilo niekoľko šičiek, ktoré vlastne do dnešného dňa ušili zhruba okolo 1000 rúšok a vlastne ich aj distribuujeme po občanoch. Kľúčom jedná sa o to, že ideme od najstaršieho po najmladšieho obyvateľa. Aké ste, teda, čo sa týka voči starším občanom, ste takéto opatrenia prijali, ale máte tu aj vy menšinovú komunitu. Ako tam ste nejaké iné zvláštne opatrenia prijali? Vlastne menšinová komunita ako taká bola upozornená na to, čo každý iný, na dodržiavanie hygieny. Ďalšie sme nie len menšinovú komunitu, aj všetkých upozornili, že nie je vhodné, aby sa pohybovali po obce v takom, ako je v obvyklom spôsobe. Takže čo najmenej sa pohybovať a združovať do nejakých väčších skupín. To, čo nás najviac trápilo. A samozrejme nosenie rúšok a používanie ochranných pomôcok aj pri nákupoch, hlavne v potravinách, kde nechytať voľnými rukami, ktoré nie sú balené potraviny. Týmto spôsobom sme chceli zamedziť vlastne rozširovaniu tejto infekcie. No, vy ste taká možno jedna z takých špecifických obcí, že máte množstvo, nazvem to turistická obec, množstvo chalupárov, 500 chalupárov, ktorí sa pravdepodobne sťahujú alebo nasťahovali počas karantény práve sem do obci. Prijali ste aj voči ním nejaké opatrenia, nariadenia? Nariadenie ako také. Je ťažko im zakázať prísť na vlastnú chalupu, pokiaľ je to nie je prikázané zákonom. Len by som touto cestou aj ich poprosil, aby sa správili tak, ako naši domáci občania, pretože máme, nie všetci samozrejme chalupári, ale správajú sa niektorí tak, ako za bežných dní,
čo teraz momentálne nie je. Nevrajím, že nemajú chodiť na turistiku, ale nech používajú, čo sa týka hlavne verejných priestranstiev, obchodov. Teraz je to už bolo, ale minulý víkend ešte neboli prikázané rúška, tak aby ich používali. Ďalší veľký problém je v tom, že predávačky ako také nevedia, koľko k nám príde tých chatárov. A stalo sa nám minulú sobotu, že vlastne, či to boli chatári alebo domáci, ale skôr myslím, že chatári, že nám vykúpili všetky obchody. Takže bolo by dobre, keby brali aj ohľad na domácich, pretože je to veľký problém a predávačky ako také v týchto potravinách potom majú problém odhadnúť, koľko majú objednať a hlavne sa jedná o pečivo, chleba a tieto základné potraviny, ktoré sú potom nedostatkovým tovarom. Tak neviem, či viete ako obec, či to nejak evidujete, ale máte tu už niekoho v karanténe? Teda počet, no nechcem samozrejme mená, ale... V karanténe do dnešného dňa máme 22 ľudí. V domácej karanténe? V domácej karanténe, samozrejme, že ochorenie žiadne nemáme. Sú to väčšinou ľudia, ktorí pracujú v zahraničí a ktorí sa vrátili k nám do dediny a sú v domácej karanténe. Zatiaľ samozrejme žiaden pozitívny nález nemáme. Dobre, čo teda v najbližších dňoch obec pripravuje? Aké ďalšie možno opatrenia, možno obmedzenia? Je koniec týždňa, ale teda možno od pondelku. Okrem samozrejme toho, čo nariadi štát, vláda, hej, a krízový štát. Samozrejme, že sa držíme toho, čo nariaduje štát, ale robíme navyše teraz prostredníctvom dobrovoľných hasičov, DHZ-ky, robí sa dezinfekcia verejných priestranstiev, kde sa najviac združuje ľudia. To sú autobusové zastávky, rôzne vstupové dvere do predajní a všetko, čo je potrebné, pošta, obecný úrad. Čiže exponované priestranstva. Exponované priestranstva a touto cestou by som chcel aj požiadať vlastne predsedov bytových spoločenstiev, keby prišli na obecný úrad s tzv. Flaštičkou, kde je rozprašovač a vlastne bezplatne im budeme dávať alebo čapovať ten dezinfekčný prostriedok, kde by si potom vlastne sami aj mohli dezinfikovať, hlavne čo sa týka kľúčiek, výťahov a tam, kde najviac ľudí sa pohybuje. Čiže od pondelka, hej, môžeme povedať, že... Už začíname dnešným dňom, no, do 14. hodiny. Vysielané to bude až sobotu, nedelu. Takže... Sobota, nedela a potom od pondelka normálne budeme im to vlastne distribuovať, ale poprosím, keby prišli potom sem a tieto dezinfekčné prostriedky si zobrali. Pokiaľ majú možnosť, nech si donesú fľašku maximálne pol litrovú. A najlepšie by bolo priamo do rozprašovača im to vlastne rozlejeme. Týmto spôsobom by som sa chcel hlavne poďakovať tým ľuďom, ktorí pomáhali, a to sú tie šičky, dobrovoľní hasiči, predávačky, poštárky, ktoré sú vlastne najviac týmto postihnuté a slúžia. A zároveň potrebné. A zároveň potrebné. Treba si uvedomiť, že keď nám v prvom rade by vypadli poštárky, predavačky, nebudem vám mať kto rozdávať poštu, nebudem vám mať kto dávať chlieb alebo potraviny celkové, tak treba brať veľký ohľad na týchto ľudí a samozrejme aj na zamestnancov obecného úradu, lebo tiež distribuujeme tieto veci a celé toto organizujeme. A keď vypadneme aj my, bude veľký problém, že kto vlastne toto zabezpečí, tieto veci, ktoré teraz sa momentálne dejú. Čo sa týka skutočne tejto situácie v našom meste, my sme už prvýkrát mali zasadnutie ušie pred ešte 6.3., ale krízového štábu alebo takého ušie vedenia. S tým, že teda tá situácia je vážna a medzi prvými sme prijali tie opatrenia, kde sme nariadili 9.3. Prvé tie opatrenia, ktoré sa týkali uzavretia areálu, samozrejme, že to proste sa nestretlo s nejakým pochopením, ale možno len u tých ľudí, ktorí mali nedostatok informácií, že o čo sa tu vlastne jedná. Takže my sme medzi prvými uzatvorili od denného centra seniorov všetky
voľnočasové aktivity a všetky priestory, kde jednoducho nie je nevyhnutné, aby sa tí ľudia schádzali akýmkoľvek spôsobom, pretože presne toto je o tom, ako eliminovať tie sociálne kontakty a hlavne teda tých ľudí, ktorí nie sú nejakým spôsobom chránení, respektive ktorí sú tá riziková kategória, čo teda vieme, že to sú seniori. Takže to chcem povedať, že mesto už prijalo vyše 45 opatrení priamo z krízového štábu a ďalšie na základe tých rozhodnutí z krízového štábu ja jednoducho nariadím v priebehu, tak ako riadíme tieto veci a v kontakte s tými zložkami, ktoré je potrebné. Takže myslím si, že u nás v meste zatiaľ trošku nám to komplikuje situácia, že tí, ktorí sú cezpolní, tak v mnohých prípadoch proste tú situáciu si asi podceňujú. A bolo by dobre, keby možno aj skôr v takom širšom rozsahu verejní predstavitelia by k tomu pristúpili na úrovni miest a obcí, aby skutočne informovali všetkých, pokiaľ možno, aby sme ten úspech dosiahli najlepší. Jednoducho základné ochranné prostriedky, aby tí ľudia používali, pretože toto je taký základ, by som povedal, toho, ako začať s týmto neduhom, ktorý nás postihol. Takže my sme napríklad medzi prvými, my to nedávame ani na Facebook, proste mňa to jednoducho nebaví, tie jalové veci tam čítať vôbec a mnohokrát aj v médiách ľudí, ktorí sú absolútne odborne impotentní, sa tam vyjadrujú a dávajú rôzne scenáre. Takže my to takýmto spôsobom vôbec ani nedávame, aby hneď to bolo žiar 24 a neviem kde zverejnené na Facebooku. Ja tie opatrenia robím tak, aby to skutočne, a snažíme sa ich tu robiť tak, aby boli cielené. Nie pre médiá, ale pre tých ľudí, ktorí môžu byť takýmto spôsobom ohrození. Takže aby som sa k tomu vrátil, my sme medzi prvými mali zostavený zoznam osamelo žijúcich ľudí, ktorí majú nad 60 rokov. To znamená, to je tá kategória, ktorá je veľmi zraniteľná, ktorej treba pomôcť, pretože to nestačí dať na Facebook a dneska sa fotiť a ako ja vidím niektorých primátorov, proste sa odfotí, ako niekde niečo podáva nejaké rúško niekomu, ako je neviem kde. Ale pre mňa je dôležité, aby som nebol na Facebooku, ale aby prišiel za tým človekom niekto, aby ho tam našiel, pretože možno keby v takom prípade, keby to bolo len jeden jediný, ktorý nemá internet, je možno nahlucho, nepočuje nič, čo je v rozhlase, ten človek jednoducho nám môže byť takto vystavený vážnemu ohrozeniu, lebo nevie, čo má robiť a nevie, kto mu v tom môže pomôcť v tých jeho nejakých základných denných potrebách. Takže my sme všetkých presne tak, ako ich máme nahlásených. Znovu chcem povedať tým, ktorí poskytujú nejaké ubytovacie zariadenie prenajmu, bez toho, že sú tu ľudia prihlásení. Oni ich nepriamo vystavujú takémuto ohrozeniu, že tým ľuďom možno nebude vedieť nikto pomôcť a nebude ich vedieť nikto nájsť podľa nejakých oficiálnych údajov, oficiálnych inštitúcií. Takže tých, ktorých máme tu evidovaných a prihlásených, tých sme všetkých sa snažili skontaktovať, s niektorými sa nám podarilo, niektorými nie, pretože neboli na mieste trvalého bydliska. Možno, že si ich deti alebo vnúci zobrali k sebe, pretože cítia potrebu sa o nich postarať. Takže aj toto je možné, ale všetkých sme kontaktovali, všetkých sme ponúkli pomoc v prípade nevyhnutnosti zabezpečenia nejakých ochranných prostriedkov, v prípade nevyhnutnosti zabezpečenia nejakého nákupu. Sme to stanovili na nejakých 15 eur, to znamená dennej potreby, hygienické potreby a podobne. A potraviny, pretože už tam niekto zase diskutoval, že prečo len 15 eur, no tak ako ja si neviem dosť dobre predstaviť slovenského dôchodcu, ktorý by si dovolil minúť na potraviny viacej ako 15 eur denne. Nech mi ho ukážu a ja veľmi rád tomu múdremu potom sa ospravedlním, ktorý tam komentoval. Takže o toto ide, aby zase z toho nebola zasielková služba, hej, to chcem povedať. Takže aby sme to cieľne, pretože aj my máme nejaké obmedzené kapacity, tak ako je to aj v celom štáte teraz aj so zdravotníckymi nejakými zariadeniami alebo so všetkými týmito službami, ktoré musia začať fungovať, ale veľmi cieľne, proste aby sme zbytočne nehazardovali s tými kapacitami, ktoré máme. To znamená, aby sme niekomu nenosili niečo, čo na to nie je odkázaný, alebo to má inak zabezpečené, ale skutočne, kto to niekto potrebuje a nemá tu príbuzných žiadnych na blízku, aby sme mu to vedeli zabezpečiť. Pretože my skutočne máme len toľko policajtov, koľko máme, máme toľko hasičov, koľko máme. Takže takto treba pristupovať pri riešení tých problémov. Takže
potom také tie opatrenia, ktoré sme začali robiť aj ako medzi prvými, a tiež sme, sme to nedávali do žiadnych médií, pretože oni veľmi radi, oni si myslia, že fakt ako človek nemá čo robiť, len s nimi sa rozprávať a vyškýrať sa, aby ich niekto nafotil. Potom sme medzi prvými začali dezinfikovať verejné priestranstva. A pomáhame teda aj firmám, aj podnikateľským subjektom, ktoré zabezpečujú tu tie základné veci. My sme medzi prvými začali distribuovať rúška, ktoré sa nám podarilo získať. Tieto rúška, ktoré skutočne sú veľmi kvalitné, sú nemecké výroby a splňajú všetky tvrdé kritériá filtrovateľnosti tých známych respirátorov P3, hej, to už to sú také, ale toto sú rúška, nie je to respirátor, ale spĺňa také isté kritériá, respektíve dosahuje také isté parametre pri odfiltrovaní týchto častíc. To znamená, že týchto sa nám podarilo získať vďaka teda dodávateľovi. A musím fakt poďakovať, že firma, ktorá sídli priamo v Žarnovici, nám promptne poskytla minimálne, teda to prvé číslo bolo asi 1000 kusov. A okamžite sme ich začali dodávať tam, kde ich bolo treba. Samozrejme, najprv sme sa rozhodli, že ktoré sú tie nejaké cieľové skupiny. A my sme ich začali dodávať, teda skutočne sme oslovovali prevádzky, predajne, reťazce, či majú dostatok takýchto, no nemali dostatok tých, lebo skutočne ich nikde nebolo. Tak sme im začali dodávať tieto rúška, podľa toho sme skontaktovali vždy vedúcich tých predajní a koľko tam majú tých ľudí, proste, aby títo ľudia nám nevypadli. Potom medzi prvými sme skutočne, až nie prvý, sme začali dezinfikovať verejné priestranstva. Možno, že to už všimli, pretože sa nám podarilo skutočne zohnať roztok na dezinfekciu týchto priestranstiev, ale týka sa toho, že tie miesta, ktoré viac menej ako ostali bez povšimnutia, nie sú ani majetko mesta, ale sme cítili potrebu, že ich treba nejakým spôsobom dezinfikovať, tak to sú bankomaty, to sú možno predajne, okolie predajní. Dnes chceme pokračovať v tom, aby treba aj tie nákupné košíky, pokiaľ nemajú už dostatok tých dezinfekčných prostriedkov, aby sme vedeli pravidelne zabezpečiť, ako sa dohodneme s tými vedúcimi prevádzok a napríklad na tej pošte tým ľuďom, lebo tá pošta je skutočne veľmi dôležitá preto, aby ten informačný systém fungoval. Akýkoľvek spôsob informačného systému nesmie byť nejakým spôsobom eliminovaný, pretože je veľmi dôležitý posúvať informácie ďalej, aby sme zvládali tieto stavy, aby tí ľudia vedeli, kde čo majú robiť a kto im vie s nejakým problémom pomôcť, alebo kto čo má nejakým spôsobom na starosti. Takže vrátim sa k tomu, že budeme pokračovať v bankomatoch. Terminály sú veľmi háklivé, ale tým prevádzkam buď vôbec nemajú tie prostriedky dezinfekčné, alebo v malom množstve, alebo im dochádzajú. Tak budeme my robiť aj celé priestory, budeme, ja neviem, kde sú naskladnené nákupné košíky, pretože tí ľudia, ktorí nie sú dostatočne chránení a idú tam nakupovať, tak jednoducho sú skutočne potenciálni nosiči takéhoto víru, ktorý je teda náš momentálne najhlavnejší nepriateľ. Takže, no a my ako úrad samotný, my sme vlastne v núdzovom režime, máme to všetko na stránke, aj cez televíziu Panoráma, ktorú máme zmluvu, pretože skutočne je dôležité posúvať tie informácie ďalej. S tým, že tí ľudia musia byť informovaní a úrad funguje asi tak, pretože veci, ktoré bežia v správnom konaní, kde teda nejaké termíny, buď treba nejaké správne konanie už len dokončiť bez ohľadu na to, že netreba robiť nejaké veľké, ja neviem, za veľa zúčastnených účastníkov konania niečo, tak jednoducho dokončíme, aby to nestálo, pretože život nemôže zastať. Takže jednoduché veci v správnom konaní vybavujeme, Buď teda priamo na pracovisku, pretože taká je zásada, že na každom pracovisku vždy bude určitý počet ľudí každý deň, s tým, že teda ostatní sú na ten systém home office doma, ktorých potrebujeme. A
A oni teda robia a vybavujú tú agendu, ktorá ešte nebola vybavená, pretože tak či tak ho niekto musí vybaviť, ale treba už možno vydať len konečne nejaké rozhodnutia, správne konania a podobne, takže na tomto sa robí. A žiadne ďalšie veľké konania za účasti, ja neviem, mnohých zúčastnených, jednoducho sa snažíme sa odkladať, alebo teda komunikovať elektronicky. Takže toto sú také veci, ktoré momentálne my riešime. Čo do budúcna, myslím, toto boli opatrenia kvôli zabraneniu, šíreniu, hygiena a tak ďalej, ale dotkne sa to, alebo už máte niečo rozpracované, myslím teraz obyvateľ versus mesto, mestský úrad. Úrad, ktorý, ja neviem, žiada platenie daní, ktorý a tak ďalej. Zaujíma ma napríklad nejaké menšiny. Máme tu celú jednu osadu, ulicu, teda, ktorá je taká, ako je. Myslím, teraz narážam na ich hygienu a podobne. Takže je na toto mesto pripravené a budú nejaké veci sa dotýkať iného rázu? To boli prvé opatrenia, jedny z prvých opatrení, ktoré sme robili. Jednoducho, to je tiež tá celá skupina, ktorá skutočne môže byť potenciálne nebezpečná pre väčšinu. Nie je to najsťažnejší výraz, ale môže byť problematická pri tom, aby sme vedeli tieto opatrenia dosiahnuť do takého efektívneho nejakého výsledku. Tak preto tam sme rozdávali do každej tej domácnosti, do každého toho obydlia. Rozdávali tieto opakovateľné rúška, pretože nie z toho dôvodu, že teda zase aby niekto, že ostatných diskriminujeme, ale proste je to komunita, kde treba pristúpiť trošku ináč, aj z toho pohľadu, že oni skutočne by sa mohli stať možno teda potenciálne nebezpečným pre tých ostatných. Tak niekto, aby si to zase nevysvetľoval, takým prvoplánovým uvažovaním, že jasne, zase ste im niečo dali, hej? Nie, my sme to dali kvôli tomu, aby ten dotyčný, ktorý bude taký kritický, tak aby si uvedomil, že tým pádom týmto opatrením chránime aj jeho. Čo sa týka tých daní, no určite, my nemôžeme eliminovať zase príjmy rozpočtu. My vôbec nevieme, ako tento rozpočet bude fungovať, pretože tieto dane sú len menším príjmom rozpočtu mesta, pretože oveľa väčšie sú podielové dane. A tie podielové dane je úplne jasné, že v tejto situácii budú klesať, pretože tí ľudia budú mať zatvorené fabriky a pokiaľ sa nebude produkovať, tak nemáte teda ani výstup na to, aby ste mohli dávať peniaze do obehu. To znamená, že určitým spôsobom bude aj obeh peňazí oveľa menší v objemoch. A aj teda aj financovanie nejaké verejnej správy. To znamená, že my nemôžeme teraz povedať, že ideme tie dane, ktoré, ja neviem, sú za poplatok komunálneho odpadu, lebo oni primárne sa platí prevádzka mestského podniku služieb s nimi, hej. To znamená na to, aby sme zabezpečovali to, čo je veľmi dôležité pre život, aby to nevznikli ďalšie nejaké pandémie alebo epidémie. To znamená, že tam my na tom neuvažujeme. Skôr teraz uvažujeme na tom, že po 14 dňoch, alebo teda ja uvažujem, v akom tom režime budeme fungovať. Pokiaľ budeme fungovať v nejakom zníženom režime, no budeme musieť počítať s tým aj s nejakým zníženým pracovným výkonom, ale teda aj s nejakými mzdovými opatreniami, pretože pokiaľ príjmy štátu budú klesať s poklesom hrubého domáceho produktu, tak budú klesať príjmy aj samosprávy na tie základné funkcie. A my budeme musieť na to zareagovať. Takže tiež milujem takých ľudí, ktorí píšu niekde na tých sociálnych sieťach, ako aj na tejto skupine, ako by si mali primátori s príkladom a neviem, ktorý primátor, neviem, z Trnavy. Ja neviem, kde ten pán primátor bol vtedy, keď bola prvá kríza. Ja som bol jeden z mála primátorov, ktorý sám prišiel s návrhom, aby mi bol znížený plat. Takže ja s tým problém nemám. Až má s tým diskutujúci nejaký problém na nejakej sociálnej sieti, moje telefónne číslo má a ja mu to hneď vysvetlím. Čo sa týka tej komunity, to nebolo len o rúškach. My sme tam mapovali, vrátim sa ešte, my sme tam mapovali prístup k pitnej vode. Takže nie je tam nikto, kto by bol tak odkázaný ako na tých vychytených. Takže je tam
aj tá pitná voda, a aj tá komunita pracuje medzi sebou, že jednoducho, keď niekto aj tú pitnú vodu nemá a majú hneď vedľa, tak oni jednoducho tú pitnú vodu si navzájom vedia poskytnúť. Takže my to máme zmapované, neviem, aký bude rozsah ďalších opatrení, ako sa toto bude vyvíjať, ale na tento čas a na tieto podmienky, ktoré my tu máme a aj materiálne zabezpečenie, tak relatívne tie veci sa zvládajú. Dúfam, že všetci spravia všetko preto, aby neohrozili teda nielen svojich najbližších, ale tu si treba skutočne uvedomiť, že ako náhle sa to niekde môže objaviť, tak nakoniec zistíme, že to môže určitým spôsobom dotknúť aj tých najbližších. Na druhej strane sa treba povedať, že keď vznikne tá kolektívna nejaká imunita, ako sa jej hovorí, tak v prvom rade teda musí vzniknúť nejaká individuálna, ale to je veľmi dôležité skutočne, že začneme to obyčajným spôsobom jednoducho prekonať, pretože mnohokrát tí ľudia aj nevedia, že to majú a že to vedia aj prekonať. Ale môžu byť nosiči, takže on už nie je ohrozený, ale môže ohrozovať toho druhého. Hej, tak preto je nevyhnutné naďalej dodržiavať tieto nejaké podmienky a nepodceňovať to, že už 14 dní tu bola nejaká karanténa a pozrite sa, nič sa nestalo. Ako on kľudne môže byť pozitívny, môže byť nosič, jeho organizmus to zvládol, ale môže byť potenciálne nebezpečným pre toho najbližšieho, možno pre svoju starú mamu, starého otca, ktorí sú skutočne veľmi zraniteľní. Pretože ten ich imunitný systém nevie zareagovať a nie je už schopný tak zareagovať ako imunitný systém mladších ľudí a teda aj najmenších detí, pretože vo všeobecnosti sa vie, že to je najmenej ohrozená kategória. A najviac ohrozená kategória sú tí seniori a tam teda dochádza potom k tým veľmi zlým následkom, čo teda vidíme v Taliansku, Španielsku. Vyhýbať sa, nevyhnutne komunikovať, nie vo veľkých skupinách byť a už vôbec nie byť nejakých takýchto ochranných prostriedkov.